Po tom, čo nový šéf zverejnil fotky Roberta s Igorom v priateľskej debate na pive, prezident Andrej dal mandát Marianovi na zostavenie vlády. V našej Twin TV sa podarilo umiestniť skryté kamery na odľahlej farme, kde sa konalo tajné konšpiračné stretnutie predsedov víťazných strán. Prišiel čas obrodenia národa slovenského. Odpútanie sa od diktátu západu. Slováci, národníme našu farmu. A od zajtra budeme farmáčiť sami. Nepotrebujeme nikoho. A nikto nepotrebuje nás. Igor, nepreušuj. Všetko bude naše slovenské. Ryba, rýchly, hryť, rýs, korito, brinza, grill a rytmus. Dáme jasne najavo. Teroristické organizácii NATO. To je tu pánom. Slováci sme od rodu, slovenskému národu. Nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Nebojte sa, mám plán. Vodca je tu na to, aby viedol svoje stádo. Mne len nejde do hlavy, prečo ťa toľky volili a aj toho mafiána kubánskeho. Podľa mňa už majú plné zuby fariem a burlivých vín. Zažiadalo sa im novej reality show. Rišo, ale výmena manželiek nebola zase až taká zlá. Čo to žerieš? A čo si myslel, že za 20 rokov som už dal celých 6 kýl? Tak čo páni, máte nápad, ako to pozliepame? Ja navrhujem, aby sme sa držali tradičného kresťanského. Poslední budú prvými. Radko, ty už nič navrhuj. Choď radšej na stráž. Klopal niekto? Nie, to sú absurdné konštrukcie. Naozaj nikto nejde? Veď vravím, že nejde. A kam ideš ty, Rado? Joj, veď sa len idem pozrieť, kto to ide. Zdravím, páni. Viem, že 4,9 je málo, ale aj tak sa chcem opýtať, či sa tu pri Válove nenájde ešte trochu miesta. Rišo, tá z šabľu. Páni, vráťme sa k téme. Ako to ideme zostaviť? Ja chcem byť iba so všetkými štandardnými. Zlodejmi? Tak to budeš musieť zmeniť farbu, Robko. Ešte aj tie vajcá sa mi ukradol, čo som ráno nakladol. Sme tu všetci Slováci, bratia. Musíme sa dohodnúť. Ešte aj ten Bela slušný prízvuk chytá. Karmiť tvor. Mintenker. Zleteli orly z Tatry, ťahnú na podolia tomu je čo? To má voláke zaklínadlo proti temným silám. Priatelia, stále tu riešime migrantov, Maďarov, Cigáňov, Američanov, Západ, Východ. Nie je už čas pozrieť sa na skutočné problémy, ktoré sú v nás, Slovákoch. Nechcem šíriť politiku strachu. Tak prečo potom museli doplňať volebné lístky nielen v Jasnej, ale aj na Luníku 9? Nepreušuj ma. Keby si ma nechal dohovoriť. Takú hrubú čiaru, čo ja urobím, ešte v dejinách Slovenska nebola. Nebude cigáňa, čo nebude pracovať. Nebude Slováka, čo morho nezarecituje. A čo ja? Cudzí jazyk sa dá učiť aj v tvojom veku. Prečo tak tomu Majkovi všetci nadávajú do fašistov? Takže, bude to takto. Cigánske dávky budú platené len z cigánskych daní. Vodca je len jeden, tak ako aj jazyk na Slovensku. Žiadny Jagubár sem nepríde. Máme Rysa Ostrovida. Chrániť sa budeme sami. Očkovať sa budú iba cigáni. Ale nie, milí voliči, žiadna chyba systému. Všetko pokračuje podľa plánu. Sledujte Twin TV a dozviete sa nemožné.